Milí pacienti, určite v jednom príspevku nepovieme všetko k téme mám chudnúť alebo nemám chudnúť. Ak by sme sa prešli po galérii a videli tam Botticelliho alebo Rubensové obrazy, tak by sme si povedali, že je to s nami fajn a ešte by sme mali trošku pribrať. Náš kultúrny kontext je ale iný a tlačí nás do istých stereotypov, ktorým je tiež potrebné sa vyhnúť. Najmä ženy sú vnímané pozitívne, keď sú štíhle až extrémne štíhle, a určite v psychiatrických liečebniach by vedeli rozprávať o tom, čo to robí najmä s mladými dievčatami. Niekedy je nám konštitúcia daná a jednoducho nič nenarobíme s tým, že sme piknický typ, to znamená, že trošičku závalitejší, alebo niekto je prirodzene astenicky štíhly a taký to bude aj celý život. Takže pozor na stereotypy. Napriek tomu nás upozorňujú na zvýšenú hmotnosť niektoré ukazovatele. Nie vždy je to len body mass index. Ja vám to napíšem do popisu pod video, aby sme sa tým nemuseli zaoberať. Jednak je to teda body mass index, ale môže to byť aj hrúbka kožnej riasy, ktorá vypovedá o množstve tuku. U mužov je to do tých 25%, u žien do 35% tuku. Nad už je zvýšené množstvo tuku. Ďalej tiež hovoríme o type obezity typu hruška. To sú už také všeobecne známe pojmy, kedy sa tuk ukladá najmä do partí, ako je zadok a stehna. Táto je menej riziková pre vznik chorôb, najmä kardiovaskulárnych, a potom je typ obezity jablko, tzv. Androidný, ten predtým bol gynoidný, kedy sa tuk ukladá do brucha. Takisto môžeme si zmerať obvod pásu. U žien, ak je nad 88 cm, tak už zbystríme pozornosť, mali by sme s tým niečo robiť. U mužov, ak je nad 102 cm. No a čo s tým teraz? Ak sa nájdem v niektorej z týchto skupín, cítim, že mi treba niečo robiť s hmotnosťou. Diety same o sebe neurobia z nás také top modelky, ako by sme chceli. A vo všeobecnosti je mýtus, keď si predstavíme, že chudnutím iba pomocou diety schudneme len z istej partie tela. Chudne sa rovnomerne a každý má istú inú predispozíciu, kde sa tuk ukladá. A teda ani dietou, ani cvičením nevieme docieliť, že schudneme len z oblasti brucha alebo len z oblasti zadku. Chudneme teda z celého tela a každé schudnutie je prínosom. Ako som už povedala, táto téma nebude na dnes vyčerpávajúca, povieme si iba také základy. A veľmi dôležité pri chudnutí nie je ani to, že ideme držať prísnu redukčnú dietu, je to o nastavení, o motivácii, o zotrvaní. Taktiež chudnúť sa nemá príliš rýchlo. Udáva sa, že u tých, ktorí nemajú príliš veľkú obezitu, chudnutie nemá presahovať 0,5 kg týždenne, a u tých, ktorí majú ťažšiu obezitu, povedzme ten kilogram týždenne. Stávať na váhu by sme sa tiež nemali častejšie ako 1-krát do týždňa, aby nás také výkyvy prírodzené, že napríklad zadržiavame trošku vodu, alebo proste sme sa najedli jeden deň viac, aby nás tieto výkyvy nedemotivovali. Čo si však treba uvedomiť, je mentálne nastavenie. Keď po vojne bol hamburger s hmotnosťou 150 gramov, tak dnes máme hamburger s hmotnosťou 300 gramov a vnímame to ako, že toto je naša dávka jedla. Avšak pre tú činnosť, ktorú my v bežnej civilizácii vykonávame, ktorá nie je tak fyzicky náročná, tak naozaj sa nám treba mentálne nastaviť na oveľa menšie porcie jedla. S vekom ešte tie porcie treba trošku obmedziť. Vidíme to už jen po menopauze, kedy naozaj tam dochádza k takému hromadeniu tuku a tie porcie si treba nastaviť v mysli na menšie. Dajú sa kúpiť aj merače jedla,
Niektorým to môže vyhovovať, sú to také myštičky alebo také naberačky, kde sa dá to množstvo jedla odmerať, alebo sa to dá rôzne vizualizovať. Niektorí experti na výživu hovoria, že treba si predstaviť stredomorskú dietu, že čo to asi znamená, keď idete do reštaurácie vo vašej nejakej obľúbenej destinácii. Z čoho tá strava pozostáva? Tak pozostáva z veľkého množstva rýb, je tam málo takých príloh, ako máme my tu, zaužívané zemiaky, rýža, je tam skôr zelenina. A čo je dôležité, je to, že mať sa rád aj v procese chudnutia. Keď sa stane, že urobím chybu, tak sa tým nezaoberať príliš, ale idem ďalej. Pretože práve tie jojo efekty, že schudnem, priberiem, spôsobujú to, že sa nám ukladá viacej tuku do tela a takisto aj to, keď si nasadím nejakú drastickú dietu, tak telo na to reaguje tak, že sa nám odbúrava viacej svalová hmota a disproporčne vzniká viacej tukového tkaniva. Takže žiaden z tých extrémov nie je vhodný a treba sa nastaviť na to, že to mentálne nastavenie, že mi stačí menej jedla, to nebude iba v procese chudnutia. V procese chudnutia to treba trošku možno tak znásobiť alebo potencovať a dôležitá je taká tá večerná fáza, že idem spať hladný. Teda volá sa to intermittent fasting alebo prerušovaný pôst, ale je to proste racionálne, že večer už sa tak veľmi nenajem. Ten pocit neúplného najedenia vie urobiť divy na váhe, ale teda tak, ako sme si zadefinovali, nie každý deň sa vážiť. A teda idem ďalej, krok za krokom a keď zlyham, to nevadí. Toto by bol taký začiatok. Uvidíme, čo ďalej. Pokiaľ máte nejaké otázky, pokojne sem s nimi.